Je to úžasné. Až mám pocit, že úplne žijem v sne nejakom, že celé toto si len predstavujem, lebo je to úplne neuveriteľné. Posledné slova pred smrťou niekto. Dobré ránko, dnes už máme 27. júla, ja už sa práve nachádzam s babami, sme v Žiline a čakáme, kým nás príde vyzdvihnúť náš exkluzívny autobus, pretože dnes ideme na fake BBL Gym Glamour Camp, takže strašne sa teším. Ja som prvotne ani nemala vôbec v pláne ísť a myslela som si, že ani nepôjdem, ale potom som si povedala, že čo budem robiť doma. Takže idem, tak sa teším, takže nás čaká taký trojdňový veľký girls trip na severe Poľska, tak sa strašne teším, že čo to bude a čakáme na autobus a samozrejme vám budem všetko vlogovať, natáčať a zoberiem vás so sebou, aby vám nič neušlo. Ok? Ak by som si mala tipnúť, že s kým budem rovnako oblečená, tak by som presne povedala, že to bude Zuzka. Takže áno, samozrejme ja a Zuzka sme sa nezapreli a zase sme sa rovnako obliekli. Nevadí, takže sme meči, sme twins. Najväčšie kufre na svete, vravela som na Bali, s ruksakom na mesiac v pohode, ale na 3 dní do Polska. Lebo ideš so kufor. ženami, veď musíš mať make-up. Áno, ja som si zobrala všetko, čo som mohla, ja som pripravená na úplne všetko, takže už čakáme a ideme. Dievčatá, točme. To bude asi pre nás. Bože, 2,5 hodiny som šla. Ja som teraz bola v nás. Inak dobre. A proste, neviem, taký difficulty. Dali to 2 razy za mesiac. Áno, dobre, Krokujete do kolíčka. Máme polhodinovú zastávku na pumpe, takže Ivka a Zuzka krokujú. Strávu ste si zapli, dievčence? Nemám, nepočíta sa. No, ty si fitnesska, nemáš strávu, Ivana. Čo si ty za influencerku? Mustarda. A Zuzka krokuje. Krokujeme. Dajte ľudia pri tomto vlogu. Keď sme pekne rovnaké. Ja vôbec neviem, čo sa deje, teraz. Hádame sa o tom, že kto vymyslel horšiu vec v hre, uhádni na čo myslí. Dospelé ženy na výlete proste. Ja som skôr počula, že ste hrali Meno mesto zvieravec. Aj to ste hrali predtým. A potom Ivano napíše, on má taký veľký To už asi nebude súčasťou detskej hry. Je to XS-ko proste. Áno, presne. Čiže podľa mňa urobila to, že si to jednoducho nariasila, aby jej to vôbec urobilo nejak. Čo iné sa môže riešiť v tejto skupine ako zadky a leginy? Povedzte mi. Zadok v legine. Tu sú najkrajšie zadky z celého Slovenska teraz. Na tomto jednom mieste. Takže čo iné sa tu môže riešiť? Ja som zase nadávala. Zuzana, matka si ja nadávaš. To sa vypípe. Modrý koník píšem. Čo ti šibe. Zuzka, Ja som sa je opravila. šibe. Ja som sa opravila. Wow. Všetci nás fotia, nás točia. Potom je tak. Sme tady. Tešíš sa? Ideme. Nemám najväčší kufor, ďaká Bohu. Ale najtežší určite. Ja to milujem. Sice nealko, ale nie je možné, aby som si ja nezobrala welcome drink, takže
si pripijem aj sama. Idem si zobrať. Zober si. Tak ak je toto alko, tak je to strašne slabé alko. Alebo máš vysokú alkoholovú rezistenciu. Ja nie. Vôbec práve, že. Aha, toto je alko. Ale slabé. Mne sa hlavne zdá, že pomaly pijete, lebo ja už mám vypité. Už mám kartičku, absolútne netuším, s kým som na izbe, iba viem, že som na druhom poschodí a dali mi ešte za úlohu natočiť Get Ready With Me na ich Instagramový profil. Vyzerám takto. No, mám hodinu na to, aby som sa nachystala, takže samozrejme, že rovno pri výstupe z výťahu musel byť človek, takže poďme na to. No tak ja som sa prosím pekne ešte aj odviezla na zlé poschodie. Ja som vystúpila na jednotke z toho stresu, že mi tam nastúpil človek, takže super. Takže jedno poschodie musím ísť peši, ale to zvládneme. Takže idem natáčať Get Ready With Me. Budem sa snažiť vám aj niečo natočiť do vlogu, ale uvidíme, poďme na to. Normálne som sa tak zadýchala na tých schodoch, ale izbu potrebujeme číslo 210. Bude to totálna lotéria, že s kým na tej izbe budem, ale verím, že to bude niekto strašne zlatý a strašne v pohode. Takže, uvidíme. Takže moja spolubývajúca je Rebeka. Lepšie to už aj nemohlo byť, takže výborne. No, tu mám tašku. Idem sa pozrieť, čo nám tu dali, aj keď už som videla, keďže Rebeka natáčala Get Ready With Me. Teda nie, unboxing vlastne si natáčala, že? Tu máme tyčinky. Tu je niečo rúžové. Aha. Wow. OK, to je pekné. Takže tu máme rúžovú skin. Nie, to je tá Fake BBL taká rúžová? Wow. Takže to sú tie nové Fake BBL leginy. Dokonalé. Dokonca aj šortky. No a keďže... Ježiš, to je krásne. Ty máš fialovú? Ja mám fialovú. Ja mám zelené. Ja som taká rada, že som dostala tú fialovú. Ukáž, aká je tá zelená? Á, to je taká, že taká tmavá. Ale pekná. No a to... To ide akože na hlavu, či na stehno, či... Ne? Ja neviem. Počkaj, a to si to ide asi na hlavu. Ukáž. Aha. Ale asi nie tak, že Dobre. Takže téma dnešnej večere je Casino Royale, takže sme dostali rekvizity, aj keď vyzerá, no dobre, vyzerá to diskutabilne, ale nebudem to súdiť, kým si nevyskúšam. Dostali sme aj takýto vejárik a potom sme dostali Fake BBL čierne leginy a topík. Ježiš, tu je toho strašne veľa. No, že aj proste to máš... Ja čumím? Ja som si myslela, že dostaneme jedny legíny. Už mám tretí set. A tu teplá koľko forné... Ale ty máš plavky? Aj ja mám plavky. Aj ty máš plavky určite? Také pekné oranžové. Aha, to sú plavky. Ja mám... Ale ten spodok sa mi moc akože nepáči, ale nevadí. No a ešte tu máme tričko. Mám tam meno? Nie, asi. Nie, to je ono, jak delino, keď končí. Aha, hej. Ešte absolventské tričko. Absolventské tričko sme dostali. Jež, ty máš krajší spodok, plavník. Ja sa bojím, že bude priesytný. Ale to nevadí, lebo ja mám laserovú epiláciu. A nejakú reklamu, nejaký kódik nemáš? Ja už nemám. Zmeškali ste, haha. No a keďže ja mám natáčať Get Ready With Me, tak ideme na to. Tu vám ešte rýchlo ukážem našu kúpeľňu, keďže sme v časovom sklze. Ale teda takto to vyzerá. A ja už idem rýchlo do sprchy. No, takže už som aj nachystaná, oblečená. Nesúďte prosím pekne môj outfit. My sme dostali dress code. Dobre? To musím povedať, že dostali sme dress code, dostali sme leginy, ktoré sme si mali obliecť. Máme si dať opätky. Dala som si teda korzet, ale... Toto je, prosím pekne... Čo? To čo je? Ja mám... To je neuveriteľné. Ja mám tak obrovskú riť v týchto leginách, že to je asi až moc. Ale teda
This is the fit. A za 5 minút máme byť na večeri. Rebeka je samozrejme sexy kočka nachystaná. Krásna. Bože, to Takže... Takže ideme na večeru. Rozmičku. Tu už máme nachystaný stôl. Takže vyzerá to tu krásne. Tu sú všetky baby. Takže wow. Ukáže ten zadok. Tie riče. Juka, ukáž nám tvoj rič. O môj Bože. Zuzka? No tak. Mne toto YouTube zablokuje, dievčatá. Nie? Mám na teba otázku. Nemala si niekedy OnlyFans? Ale nie, ale ani nebudem, ale... A nepošleš... Nenatočíme dneska niečo spolu? Ja sa zabadáva. Ale medzi nami doma. Thank you. Rebeka, tá správna otázka je, čo ideme piť? Čo by si zdala? Aperoli. Dnes to bude dlouhá noc. Už máme predjedlo. Ja neviem, čo som ja za blogerka, keď som ani nenatočila večeru. Ale teda, vyzeralo to nejak takto, ešte, že babi vedľa mňa ešte nejedli, takže mali sme kuracie mäso, zemiakovú kašu a uhorku. Ja už rozjedené, babi už pijú drinky o 106, takže meškám a mala by som si ísť dať aj ja. A Kaja nemá jedlo. Ja by sa podelala. Ale keď máš drink, tak je všetko v poriadku. Ako hodnotíš predstavenie kúzelníkov? Paráda, ani nevidím, ani nerozumiem. Rebeka vymyslela nový štýl zasiakierka. Rebeka, koľko si toho dneska vypila? Samozrejme, že odchádzame posledné. Povedali sme si všetky Všetky, čo sme si nevhodné povedali. príhody. Nevhodné a nevhodné príhody. Povedali sme si všetky veci, za ktoré sa hanbíme a nikdy sme ich nikomu inému nepovedali. Ale vidím dievčatá prvýkrát, ale Oversharing is caring. Takže zatvárame party a ideme spať. Mne je teraz ľúto, že som ušla týmto témam. Prišla si oveľa. Ja som prvýkrát v živote bola, že speechless. Strašne ste pekné, musela som si vás natočiť. Dobré ránko, dnes už je ďalší deň, dnes máme útorok, my už sme sa s Rebekou nachystali. Dali sme si takéto krásne ružové sety z novej kolekcie Fake BBL. Ja som si prosím pekne zobrala so sebou obrovský kufor vecí, lebo som si myslela, že oni nám dajú iba jeden set na večeru, ale nakoniec sme sety dostali 3, aj s leginami, aj s kratesami, aj trička, aj podprsenky, takže ja som si nemusela brať vôbec nič a mohla som žiť kľudne iba v tomto, ale táto farba je, že wow. A ten set sedí úplne brutálne, ja vám to skúsim ukázať. Takže toto je ten setík a ten zadok, čo robia tie leginy, je neskutočný. Akože asi v žiadnych leginách som nikdy nemala krajší zadok ako v týchto. A dala som si k tomu tielko, keďže ideme dneska jazdiť offroad, takže sme sa zladili. No a ideme teraz na raňajky, je 9 hodín a potom nás čaká deň plný aktivít, tak som sama zvedavá, že aké to bude. Už sme na raňajkách, ja som si dala môj prvý tanier, keďže určite ešte pôjdem na sladké, takže dala som si vajíčka, parky, sír a pečivo a chcela som natočiť aj raňajky, len je tu strašne veľa ľudí, ale aha na ten krásny výhľad. Wow. A všetky baby sú tu oblečené v gym glamoure, vyzerá to fakt krásne, takže
Takže super, takže idem papať. Že minulý rok jsme taky měli takové ambice prostě a... Tak to som zvedavá na ten offroad, ktorý nás čaká. Máme adrenalinové športy dneska, mohli sme si vybrať štvorkolky alebo offroad. Mňa pridelili na offroad. A samozrejme som povedala, že by som rada šoferovala, tak ak budem toto šoferovať, tak to bude teda sranda. Ale najskôr ideme natáčať content, takže tam už sú baby, máme nejaký content, nejaký UGCčka. Ale to prostredie je tu krásne. Krásne, krásne. Takže ideme teraz natáčať. To je málo. Tak nič. To je vlastne dvojka. Takže ideme teraz natáčať a až potom nás čakajú adrenalinové aktivitky, takže som zvedavá. Samozrejme som videla zrkadlo, takže kde by som sa nezastavila. A tu je takýto obrovský zadok. Obrovský. Takže zrkadlo tam natáčajú v pozadí. Takže natáča nás z každej strany. Tu už máme chill zónu nachystanú a tam už je moja grupka. Prosím vás pekne, normálne, aby tu boli takéto zadky všade okolo mňa. Je toto normálne? Aby toto tu bolo okolo mňa všade? Ja som v nebi. Ja som v nebi. Ja som v nebi. Normálne sledujte to. To sú všade rite. To sú všade len zadky. To sú všade len zadky. Ivka, otoď sa. Všade len zadky. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Akurát nás rozdelili do skupiniek. My s babami točíme novú kolekciu. Takže som nadšená, pretože tie fotky vyzerajú krásne, ale išla som ešte pre foťák, pre telefón. Ideme si to ešte odfotiť same pre seba, ale akože wow, dokonale, dokonale. Toto je setup. Tu sú baby nachystané, tam sa fotí. Wow. Ste krásne. And can we super? And can we do the back? Yes. O, super. I tak bardziej do siebie, dacie radę? Slang! Jarka, ako zatiaľ hodnotíš našu akciu? No, fajn, ale už neviem, čo tu mám robiť moc. Ideme na offroad, to bude fajn. Hej, ale je tu zima. Je tu zima. Mali nám tu zbaliť nejaké také bundičky. Nevieš, čo viac zladíme s tým. Áno. Áno. Ale nutili nás pred chvíľou natáčať nejaký tanček, ktorý sme ani nenatočili. Proste sme odišli. Bol to, že úplný prúser. A ja sa bojím, že sa myslí na ďalší prúser, pretože my keď sme mali zaznačovať, že ako či chceme ísť na štvorkolky alebo na tie offroad, tak ja som dala, že offroad. A oni tam dali, že či rada šoferujem. Tak ja som dala, že hej, ja sa bojím, že budem šoferovať. Tak to bude sranda. Rebeka, ako hodnotíš zatiaľ našu influakciu? Páči sa ti tanček? Áno, takto som tancovala. Content už máme viac menej za sebou, takže už len čakáme. Za mnou sú baby. Podľa mňa tu sa stretli, že najkrajšie ženy z Poľska, Česka a Slovenska, lebo wow, akurát natáčajú nejaký trend a už pôjdeme na tie adrenalinové aktivity, tak sa nemôžem dočkať. Ja toto nezvládam. Môže ona takto vyzerať? A môžete ja Wow. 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 Si nervózna? Ti sa nezapínať? Ja sa nejdem zapínať. Zapíname pasy! Zapíname pasy. Tak to je to. Wow. Hosty. What's going on?
Oh my god. Stańcie tam sobie jak wygodnie. Polish, but I'll try to translate. Basically, now we have to give you some rules and you will sign this. It's more important for people who will drive, but for everybody as well. So, Are we going to die? I hope not. Okay. Okay, so that's it. And one more point, if you have any like injuries, please report. If you have like back Tu ideme podpísať náš ortiel. and then we can drive. Chiari, ideš šoferovať? Ja som strašne dlho nešoferovala manuál, ja si asi netrúfam. Manuál. Yes. Ľudská, nepúšťať spojku. Dobre, nepúšťať. Nič, kočička, ja te povozím. How many people wants to drive? Jasné, že chceme ja šoferovať, jasné. Let's say two drivers Verím in si car, tomu. okay? Dobre, my sme Uvidíme. Było 12 jest, po 4 osoby. Máme závody. Lepší čas, tak sa vyhráva. To ideme súťažiť. Proste pič. Ideš na... Neviem šoferovať. Môžeme věřit. Ľudská, pocity? Tak trošičku takový nervózní, ale věřím si, jako nebojte se. Spíš vy musíte věřit. What's up? Come on. Tak já. Come on, baby. Holčičky. Povozím vás dneska. Zapíname pasy. Dneska bude jízda vašeho života. Lucinko, tebe to ide skvěle. To je bomba, holky, já to miluju. Ja len dúfam, Holky, trošku adrenalin. že neurobíme backflip. OK. I'm done. One on Chierka, We pomôž are mi sa. starting from second gear. OK. You have to hold wheel Yes. tight. Pozrite sa, kto píše. And just go forward. Don't do Yes. Okay, just hold it. tak, straight. Okay, ready? Yes. Ruszamy? Gaz, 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 gaz. Tak co, postrali jste se? Sme sa posrali. Maminka. Ja sa bojím o svoj život. Left? OK. Lauri, neboj sa. Veď ho máš v mojich rukách. No veď práve. Pojištění máme. Poistenie máme. Second gear. We have to move from this because we don't want to lose time. And so what? You have to move, take left foot from the clutch, and full. Just full gas. Full gas. No clutch, full gas. We are going in the one track. You can't then On the second gear. of the second gear. Okay. To hold tight, straight wheel. Okay. Only on The top. On the top, you have to turn a little bit left. Okay, no clutch, full gas. Let's go. But you have to move Yeah. first. Yeah. Take off your shoes. To je po piči, že? When I Mala si na starosti jednu vec a to bola GoPro, ktorá ty si ju stratila. Tomto... Ja mám tady vlastní život na to, že nejaké GoPro. Ale toto bolo akože extrém. Ja som lietala. She was a fairy. She was a A tam sú na šurkolkách, babi. Aha. A ako idú po... Ježiš, jaké bobinky, jaké bobinky. Ako škôlke. Jaký výletíček. Do kabelky. Ja sa teraz nachádzam podľa mňa na mieste vysnívanom veľa mužov. Taký kombajn Užívam si to. Máme tu pizzošku, už sme naspäť z výletu. Máme tu pizza majstra.
A pizzošku ideme sa najesť. Ľudia bože, ja som taká hladná. Hlava ma bolí. Ale je tu úplne skvelé. Wow, cestíčko. Oczywiście, zaraz możesz na to. Na 3. 1, 2, 3. Dobre. Tylko pamiętaj, dobrze? Dobra, Bože. Máme tu teda takto pizza majstra, pizza spot, kde si môžeme dať urobiť pizzu, máme tu zmrzlinu, máme tu nejakú vodu, ja som totálne vypnutá. Mne ako klesol ten adrenalín, tak som veľmi unavená, ale to prostredie je tu krásne, teraz je tu konečne trošku ticho. Bože, užívam si to, vďačná som za to strašne, že som tu a že je to také neuveriteľné pre mňa, že toto je môj život a fakt 15-ročná Dori by bola taká nadšená za to, že je tu. Strašne si toto užívam, takže moc som šťastná, že mám také možnosti a ďakujem, že to pozeráte a aj vďaka vám mám také možnosti, takže to je na tom úplne najlepšie a idem užívať ďalej. Dali sme si aj zmrzku, oreovú, všetky samozrejme. Lebo dezert ide kam? Dorati? Ja som išla povedať, že do duši. Ja som išla povedať, že do dušičky. Ja Doriti, ale bola som Rati. OK, tak dezert ide do Riči. No, chcela som povedať niečo, ale nemôžem veriť. Kto sedí tu? Ivana, na čím sa rozmýšľaš? Donesie do kornutok. Ja to jem stále. Takto nehappy to bol. Musíme stať šlofika na izbe. Alebo keby sa otočila, ja si láhnem na tvoju riť. Môžeme aj tak. To sa vyloví. Keby som sa náhodou strátila, stačí mi následovať najkrajšie zadky a budem presne tam, kde mám byť. Toto je výhľad pre bohov. Ja to milujem. Tak my už sme dotancovali a musím povedať, že som úplne KO. Je nejakých 5 hodín a až teraz som sa vrátila na izbu. Som hotová, mám pocit, že sme toho stihli dneska už strašne veľa. Babi sa idú ešte prejsť niekam do lesa, idú na prechádzku, ale ja sa potrebujem vyčilovať, potrebujem si upraviť nejaký content, popridávať a trošku urobiť nejakú prácu, ale hlavne si trošku oddychnúť od ľudí. Takže vyčilujem sa na izbe, dám si sprchu, prezlečiem sa a potom o 8 nás čaká grilovačka a silent disco. Tak sa teším, že čo to bude a nemôžem sa dočkať. Je to fakt super. Je to úžasné. Až mám pocit, že úplne žijem v sne nejakom, že celé toto si len predstavujem, lebo je to úplne neuveriteľné, že mám takéto možnosti. Fakt moje 15-ročné aby nechápalo, že čo zažíva 23-ročná Dori. Že aký život žije. Wow. Tak ja už som sa nachystala na grilovačku. Obliekla, dala som si túto semišovú teplakovú súpravu, to mám samozrejme takisto Gym Glamour, keďže ideme grilovať a mali sme pokyn dať si teplakovú súpravu, ktorú im mimochodom Rebeka nesplnila, pretože nevlastní teplakovú súpravu, ale dala som si iba tričko, teplaky, dala som si drdol, lebo som bola úplne prestimulovaná už z mojich vlasov, už som to nemohla vydržať. Oddychla som si a ideme si užiť posledný večer. Tak sa teším. Strašne toto je pekné. Jej. Krásne však. To úplne, že mega vyzerá. Nádherné. Wow. My sme ubytovaní v tak krásnom prostredí a je super si uvedomiť, že vlastne ja by som sa tu nikdy nedostala, nie do Gym Glamouru, lebo prečo by som sem išla len tak do nejakej dedinky na severe Poľska. Ale som tu vďaka Gym Glamouru, je to super, je to tu krásne. Už akurát ideme na grilovačku a baby už sú akurát tu nachystané, už čakajú, ja už som strašne hladná.
teším sa. Som zvedavá, vyzerá to zaujímavé. Je polnoc a my už ideme s Rebekou na izbu. Ale vydržali sme do záverečnej. To je najdôležitejšie. Ja som si samozrejme ako správna Slovač nakradla tyčinky. Strašne sú dobré inak tieto, takže som si ich musela zobrať, keďže zajtra ma zase čaká 10-horová cesta autobusom, ale nevadí a ideme spať, lebo sme úplne KO. Dobré ránko, už tu máme posledný deň nášho Gym Glamour Campu, takže sme na raňajkách. Sedím tu so všetkými mojimi najobľúbenejšími ženami. Zuzka ukazuje svaly samozrejme. Takže Ivka, čau! Čau! Takže už raňajkujem, dnes už by sme mali mať iba taký nejaký krátky program, mali by sme ísť natáčať nejaký content, takže som sa aj namaľovala a učesala a obliekla do fake video setu, aj keď sa to nemalo úplne v pláne. A teraz sme na raňajkách, napapame sa, pôjdeme natáčať content a potom už o 12:00 odchádza náš autobus. A autobus pôjde poloprázdny, pretože veľa dievčat sa rozhodlo, že si radšej kúpia letenky a že pôjdu lietadlom. Ja idem autobusom, pretože mám zastávku v Žiline, takže sa mi to oplatí viac. Takže idem sa napapať a uvidíme, že čo nás dnes ešte čaká. Ja už som sa prezliekla, teraz som si dala pre zmenu fialovú farbu. Ale dala som si aj bielú mikinku, lebo v tejto fialovej mi nedali tričko, dali mi podprsenku. Ale dala som si fialovú. Musím ale povedať, že sa necítim úplne v svojej koži. Mala som tu nejaké tráviace ťažkosti, takže je to také, že necítim sa úplne dobre. Jednoducho aj ten prechod z tej úplne zdravej, čistej stravy na pizzu a sír a sladké a takéto, takto telo na to nie je zvyknuté, takže mám pocit, že som taká zaliata, taká nafúknutá. Viem, že to za deň, za dva odíde, ale dneska nemám taký úplne najlepší body image deň, že proste necítim sa úplne dobre. Ale nevadí, idem teraz akurát za babami na ich izbu, pretože nám presunuli fotenie až na 9:40, takže o pol hodinku. Takže idem za nimi, potom ideme fotiť a potom povaličky domov, no. Takže tak, som zvedavá, že aký content budeme robiť, lebo keď sa človek necíti proste úplne najlepšie, tak nechce sa mu úplne robiť content, ale to zvládneme. Hello! Hello! Day in my neighbor. Áno. Nemáme sa vyzúvať, fakt? Netvárme sa, že tu máme povysávané. Prečo máte, že majú menšiu izbu, jak my? Tak my máme, podľa mňa tam na tej druhej strane sú lepšie izby, tam je aj balkón, vieš? Nakoniec to fotenie nemáme všetky, ale urobili iba výber 5, ktoré ideme fotiť tú kolekciu a natáčať content, takže ja tam bežím a dostala som pokyn, že si mám vyzdať rúžovú farbu, lebo že v tej vyzerám najlepšie. Takže bežím sa rýchlo prezliecť z rúžovej, z tejto fialovej a ideme fotiť a natáčať. Musím povedať ale, že cítim sa akože
že je to taký pocit dobrý, že si ma akože vybrali na tú fotku. Ja to chápem, lebo som tu jediná kočeráva, ale že je to taký pekný pocit, že sme vybrali už na druhé fotenie, ale strašne mi ľúto bab, ktoré si proste nevybrali vôbec. A za ten čas, čo ste tu neboli ani na jednom fotení, tak akože ma to tak mrzí voči ním, že proste nebudeme na tých fotkách všetky, ale nevadí. Idem si rýchlo dať tú ružovú a ideme fotiť. Tu máme slovenský gang. Náš slovenský gang a Stanka je vnútri, lebo Stanke bola zima, ale strašne mi páči, že sme sa každá obliekli do inej farby bez toho, aby sme sa dohodli. A Stanka má hnedú, takže čakáme, čo sa bude diať. Všetky tie baby sú tu také krásne, také nádherné, že wow. Asi som nikdy nevidela viac krásnych žien takto pokope. Takéto niečo sme natáčali aj my, ale v inej lokalite, takže takto nás striedajú. Krásne. Ty to máš natočené, Zuzka? Ja si točím behind the scenes, ja som dobrý vloger. Ja som v tej najsprávnejšej partii, lebo ja som nikdy nemala behind the scenes. Wow. To je krásne. Samozrejme ja a moja riť. Všetko, jak má byť. Len potom mi tam nedávaj brúcho, keď to budeš niekde dávať. Ja iba zozadu budem Lebo ja som dneska normálne, že... Dneska som 3. mesiac, kamaráti moji. Rozmýšľam, mne sa asi brucho začal zväčšovať až 6. Takže Zuzka mi práve vrala, že som 6. Takže som práve 6. Ďakujem za podporu. Som v 6. mesiaci aktuálne. 6. mesiaci. To nevadí. Zuzka, ohodnoť náš výlet od 1 do 10. Robím anketu. To je 0, akože? 14,5 z 10. Prečo nie 15? Za čo si zobrala pol boda? Z 10? Mne tá matematika nikdy moc nešla. Ale tie zadky, o Ježiši Mária. Ja som sa normálne 2 dní dívala len na zadky, ja som prezadkovaná teraz. Tak ja, ak som nepočula 1000-krát vetu, že bože, to je riť. No. Tak ani raz. No, tomu ver. A od Zuzky, ak som 100 000 krát nepočula, že som krásna, tak ani raz. Ide Tamka, ide naša hviezda. Kde seš? Tu si. A čo, už fotíte? Jo? Hej. Oni sú z toho Gym Glamouru takí zlatí, že som im písala, či by mi nevedeli vymeniť spodok plaviek. A nakoniec mi dali úplne nové celé plavky čierne. A nechali mi aj tie staré, ktoré som mala. Takže mám teraz 2, tak sa úplne teším. A už sme nachystané, povalené. A už čakáme, už sme sa checkoutli. A čakáme na odchod. Rebeka ma opúšťa, Rebeka ide lietadlom. Takže moja najlepšia spolubývajúca ever. Nechala prosím ťa. Nie, fakt to bolo super. Lepšiu som nemohla mať. Napodobne. Takže to som rada, že je to vzájomné. A už sa rozlúčime, lebo ona bude ešte aj skôr doma. Ja idem samozrejme autobusom zase, ale nevadí, hádam sa vyspím. Takže už len čakať a trip je over. Úplne mám taký pocit, že to strašne rýchlo ubehlo. Vlastne sme tu boli iba jeden celý deň a pol dňa sme cestovali a teraz ideme zase pol dňa cestovať. Ale nevadí, Kaja, čau. Vlogisky pokračujú, čaute, babi. Každopádne som teda chcela povedať, že mám pocit, že to strašne rýchlo ubehlo a už je to za nami, ale bolo to super a teším sa na ďalší Gym Glamour trip. Keďže keď idem takto na ten event, tak mám pocit, že už som takou súčasťou tej značky, že už máme takú väzbu a že už sme ako rodina, takže už som bola aj na tom fotení predtým, tak už poznám aj tých ľudí, ktorí sú za tou značkou, teraz už poznám vlastne majiteľov Gym Glamouru, takže už je to naozaj také, že mám pocit, že som takou pravoplatnou súčasťou niečoho väčšieho a že máme naozaj dobré tie vzťahy, takže ja som z toho úplne nadšená a moc sa z toho teším. Takže je to super.
Je to fakt super, keď mám pocit, že tá práca, ktorú robím, má význam a je to hlavne vďaka vám, vďaka ľuďom, ktorí ma sledujú a nielen na Instagram, ale aj na YouTube, tak vďaka vám mám takéto možnosti a robiť to, čo robím, takže aj vďaka tebe, ktorý pozeráš toto video alebo ktorá pozeráš toto video, tak aj vďaka tebe môžem byť tu a môžem si žiť svoj sen, takže ďakujem ti moc za pozeranie. No a ideme teraz čakať, nahádžeme si veci do autobusu a 10-hodinová cesta do Žiliny môže začať. Vidím, že všetky sme plné energie po včerajšej silent party. No to dúfam. Aj vy mne. Kde si bola doteraz? Si nestiela zobrať bankušik. Ale tam ešte sú možno. Kde sú? Tam, kde sme mali drinky. Choďte si zobrať bankušik. Aké drinky? Aké drinky? Aké drinky? Oni nakladali ich do nejakého nákladiaka. No ja chcem vankuš, ale kde? Tam? Dobrý deň, máme tu vankuše? Nejaké? Nemáme tu vankuše. Si môžeme zobrať. Oh no. Ja chcem vankuš. Spýtame sa. Počkaj. Misia za vankušmi neúspešná, ale sú tu nejaké tyčinky, ja si zoberiem. Ešte sme tu našli takúto krabicu so všetkými rekvizitami, ktoré sme mali na tej Casino Royale Night a našla som moju menovku, takže si ju samozrejme za sebou beriem. A tie tyčinky, ktoré som si tu čorkla, si beriem tiež, lebo sú strašne dobré. Ja som to fakt nečakala, ale sú brutálne tie tyčinky a ja nemám moc rada matcha sladkosti, ale tento matcha cookie je top, takže dlhá cesta predo mnou, takže som si nabrala. Berem ešte takto menovku. Tamarka si zobrala menovku a ešte hľadám jednu. Áno, našla som tam nejaký A ja ti za to vybavím vankušik možno. Ďakujem. Som napísala, že Doria sa pýtajú tiež. Výborne. Takže uvidíme, hádam sa nám podarí tie nejaké vankuše získať. Aha. Našli sme! Ivka, koľkokrát si mi pochválila Ríči za tento trip? Nespočetne krát podľa Nespočetne, ja budem z toho žiť na veky už. Ale ja ti rada znova pochválim. Áno, teším sa. It's time to go. Odchádzame. Ale majú tiež špičku na presebe. No majú, ale auto majú luxusný, aha. Počky, zoberte na nás. Wow. Aký luxusný. Oni tam majú aj opierku na hlavu. Majú tam aj bar? Ale nemajú takú super partiu ako my. Ale nemajú takú komunitu. Presne. Aha, čo mám? Vankuš. Mysleli sme si, že ich nedostaneme, ale naša najlepšia koordinátorka Karolína nám ich vybavila, takže máme vankušík, takže mám na čom spať celú cestu. A ešte aj rúžový. Moja farba. Takže teším sa. Bye bye, thank you so much. Až na to ráno dneska. Milujem, jak si presne toto mám na po slovensky. Thank you for everything. Až na to ráno dneska kokoti. Ja milujem, že to mám na kamere celé zachytené. Vrátane facial expression. Opa! Ne, to Ja to vystrihnem. Pohode. Určite. Vtipná, Nie, to nevystrihneš, to dáš iba do čierno-bieleho. Nie, viete čo? Ja to urobím ako influencerky, teraz to dám iba na Hero Hero. Skutočné emócie iba na Hero Hero. že tipky online, za real. Temná stránka influencery. Toto Full vám version nepovedia. online. Toto vám o sebe nepovedia. Prečo my sme počas celej jazdy, keď sme išli sem, nevedeli o tom, že my si môžeme mierne konečne sklopiť sa. Si nevedela? Nie. Ale nebudeš to robiť, keď za tebou je niekto, ne? Nehejtujte ju, veď ona je z Martina. Ako ti to môže vadiť, keď sa posunie o to? No mne by to vadilo. Aby Ja by som sa bila, keby niekto predo mnou sa Sa skopí. mnou? Áno. Ja už chodím na sparingy. Preto ja som musela byť stále takto. Ale my sme tam boli dve, ešte ty by si sa... Kišimoniová! No. Pauza, bez sa bolo niečo zaujímavé.
že ako som mlčala. Unavená som, hladná som, ešte sme len fakt, že teraz vyrazili asi pred 3 minútami, takže to bude asi dlhá cesta. Ale je poloprázdny autobus, takže super. Máme s babami akurát zastávku na pumpe, takže všetky si berieme sušené mäso, na ktoré som influencla po ceste sem. Takže Mr. Beast sušené mäso stojí za to, fakt je dobré. A dali sme si aj hotdog. Ja som si dala, aj skoro všetky baby si dali hotdog, takže tak. No a tu máme autobusík. Takže tu sa papajú hotdogy vo veľkom. Takže toto je náš snack a pokračujeme ďalej. Toto je prvýkrát, čo vidím v McDonalde maču. Má takú Peknú divnú farbu. Má peknú farbu. Takú šedú Ja ako nejakú. mača odborník má peknú farbu. Môžete chvíľu nevydávať zvuky ako dinosaury, keď natáčam review na maču z mekača. Ale to nevyzeralo jak na obrázku toto. Oni ťa oklamali. Ale na tom obrázku to vyzeralo iné. Ja si tiež myslím. No, kým to Zuzka ochutná. Tu sú slámky, ale... Maču, toto má maču. Ja všetkým vám dám ochutnať. Výborne. Kým to Zuzka ochutná, tak ja vám poviem, čo som si dala ja. Dala som si 6 nugetiek, dala som si šalát, sladkokyslú omáčku. Mám tu ešte 2 stripsy, keďže prídem domov strašne neskoro. Takže 2 stripsy. A tu mám kolu zero, takže toto je moje jídelko. Ivana, prečo mi natáčaš kozy? Iba pre moje účely, potom neskôr. Ale to mi chutí jak proste mango? Big drink, mango? No veď čo to nie je mangovné. Ale že maču necítim. Ja maču cítim veľmi, ale takú príjemne. Že Ale dobre to, ja mám... Keď čekinu 0,5 točíte, tak aj ja chcem 0,5 točiť. Taká sladučka. No, extrém sladko. Chutí to ako mango sticky rice. No, Rice, proste chutí jak mango. A mača tak, že on the Trošku. side. Veľmi málo, veľmi málo. Každopádne, neviem, či idem jesť teraz, alebo až potom. Ako chceš. je to brutálne. Ale máme tu takýto fitness obídek mekače. No a prilepené na skrini 4 hady z plastelíny. Prišla mama, ruky spína, ale predsa chváli si ma. Nič to za to prejde rok, spravíš lepší poriadok. Teraz uwaga, w SMS-ach pod 3322 robię przegląd najlepszych ekip. Opiszcie mi w kilku słowach swoją paczkę znajomych i dlaczego to wy powinniście jechać do parku rozrywki Energylandia. Stala sa nám pred chvíľkou taká nemilá situácia, že sám od seba vraj zabrzdil autobus. Jednoducho sme prudko zabrzdili a trochu sme si tu polietali. Trošku spinkala, takže ma tak celú Tamarku hodilo. Tamarka už je priputaná, lebo Tamarku hodilo dopredu. Mňa tu obuchalo o sedačky, taška mi letela dopredu, no a bohužiaľ máme jednu obeť a tá obeť je môj telefon. Takže ja som si asi pred týždňom dala dole sklíčko, lebo som ho mala prasknuté a teraz mám rozbitý telefon, takže obeť je môj telefon, super, výborne. Takže tak, no, nevadí. Je tu len mobil, dôležité je, že sa nestalo nikomu z nás nič a telefon funguje, takže prežijem s rozbitým a budem musieť kúpiť nový. Už odchádzame, už sme v Žiline a babenky čakajú ešte 2 hodiny bez nás. Nie, že nás budete ohovárať. 2 hodiny sú v pohode, ale to čas bez vás. To je zle. Čo si povedala? Že a bavili ste sa niekto s nimi? Pre mňa na Hyundai, predstavte si. Ty nemáš Mercedes, ale no. Tak to sa nebavíme potom už. To nemôžeme byť kamošky, Romča. Počkajte, lásky, počkajte. Vystrihneme ju. Však kámové, tak vystúpte s nami, Máme sa ešte poďme 2 autá. poobíjať. No dobre, máme 3 dokopy. No dobre, a je jedno z toho Mercedes? Á, tak My sme nič. prišli presne 2040. Ahoj, miláčik, rada som ťa spoznala. A ja teba. To nečakal, že mi tako sadneš. Potom ešte vás budem komentovať tie posty. Bolo to super.
Vidíme sa, prídem ťa pozrieť. Áno. Budete mi chýbať strašne moc. Prídeme si karaoke zaspievať. Áno, teším sa. Čaute.